Čarát, ešte je šanca všetko zachrániť. Vždy sa dá vrátiť zo zlej cesty. Urob to kvôli nám, kvôli svojmu ľudu. Keď už nie kvôli otcovi. Potrebujeme ťa. Potrebujeme tvoju silu. Každý sa v živote môže zmýliť. Chcel si nás predsa len ochrániť. Koľko ich tam ešte je? Ty si myslíš, že keď ich porazíte, pôjdem s vami? Ja hrám svoju hru. Nechala si sa poblázniť. Zrádzaš našich bohov. Ale tu je tvoj koniec. Záleží ti na druhých, preto si slabá. A preto si teraz tu. A tvoj život závisí len odo mňa. Z tohto útesu sa dievčatám krásne padá. To máš odo mňa, ty sukin syn. Čo si to urobil? Je to vrah! Vrah? Desanka skočila sama. Myslíš, že ju teraz stretnem? Moreno. Už ti neublíži. Tej sekery by bola škoda.